deň, ospravedlňujem sa za nevyžiadaný balík. Ja o tejto zasielke viem, takže nie je nevyžiadaná. Auto prestalo štartovať a ukázala sa chyba riadiacej. Myslel som, že to bude studený spoj, ale po otvorení sa mi vyšmykol šrobovák a následok vidíte pred sebou. Nepoznám nikoho, kto otvára riadiace jednotky, komu by nevbehol šrobovák do riadiacej jednotky. Aj mne vbehol. A jedna dobrá správa je, skrutky už boli povolené. Je to super. A dokonca sa nebudem tváriť ani prekvapenie, lebo ja viem, čo ma čaká, lebo fotku mi už pán poslal. Aha, tu je to, tu. Tam bol pokus o nápravu. No, 2 piny, tu oni úplne chýbajú. To najhoršie, čo tu vidím, je to, že to už sa snažil pán opravovať. Aj mne sa má právo nechcieť niekedy. A mne sa nechce po strede, vo štvrtok. Ešte nemám nič ostrejšie a lepšie ako tieto lekárske ihly. Ja toto musím vyškrapkať. A teraz to najdôležitejšie a najhoršie a najzložitejšie, čo musíme urobiť, tie 2 piny. Oni tu vždy zostanú na kraji toho púzdra. Veľmi malinké kúsky. Ja sa na to skúsim nadpojiť, zaspajkovať to a zaliať to epoxidom. Toto vidíš? Tuto je jeden pin, kde dávam a tuto je druhý pin. Na tieto 2 malinké plôžky, ktoré pod mikroskopom majú 0,5 mm, čiže reálne to sú 10 mm, na tieto 2 potrebujeme dať 2 vodiče a nahradiť tie vývody. A to dáme. Pozri, Robko, takže jeden je nakontaktovaný, druhý je nakontaktovaný, čiže 2 sú opravené a teraz z druhej strany si to prevrátim. Ja viem, že to asi na telefóne teraz vyzerá hrozne, ja to ale z tejto strany nevidím, takže ja si to prevrátim. A prispajkujem to ku plošnému spoju. A už sa smejem. A ideme skúšať, ale ešte prehrejem aj ten integrovaný obvod, lebo pod tým begáčkom bývajú tiež studené spoje. Takže orežem to na potrebnú dĺžku, no bude to o dĺžku, kamarát. Dobre. A teraz, toto je kritická fáza. Idem ho zaspajkovať. Treba cit a rýchlosť. Jeden z 2 je, druhý z 2 je. Ešte to vyčistíme a zalejeme epoxidom. No to keby takto opravovali všetci, tak to by bolo hrozné. Dobre? No, som spokojný. UV-čkový epoxid, malá kvapka, radšej väčšiu kvapku. UV-čkom zasvietíš. Malo by sa asi 10-15 sekúnd. Je to ako kameň. To len už preventívne tie studené spoje pod tým BGAčkom vyriešime a ideme za chvíľočku skúšať. 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ha!